Aby ste videli alternatívu, tie, ktoré ste možno silnejšie, pokročilejšie, tak ja použijem takýto expander. Viete si ho zakúpiť aj na stránkach Fitshakeru. Vo vnútri máte také gumičky, aby sa to nešmykalo na oblečení, na koži. Naozaj dobrá vecička. Natiahne sa to takto na nohy. Môžeme si to dať nad kolená, pod kolená, viac menej už čo komu vyhovuje. Ja použijem túto polohu. Tak, dáme sa na bok. Rovnaká pozícia ako predtým, chodidlo jedno na druhom. A ideme teraz hore, roznožíme. A opäť, dva, tri, štyri, päť. S expanderom je to jednoznačne náročnejšie. 7, 8, poďme ešte 9, hop, a posledné opakovanie 10. Fú, mala som to dať radšej niektorej z Dominik za mnou. Ušila som si na seba dobrú búdu. Dobre, presunieme sa, zopakujeme si to opäť na druhú stranu. Ja ešte nevládzem, počkajte, dievčatá. Dobre, takže pokrčíme nohy. Expander mám pripravený, čert mi ho bol dlžen a poďme hore 10 krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a poďme ešte 4 krát. Hop. 8, 9 a 10. Super. Prehupneme sa na druhú stranu. To sa vám cvičí, čo? Dobre. Spojíme chodidla. Ja mám ruku v bok, inak ak náhodou padáte, alebo čo, môžete sa pokojne fixovať a pomáhať si trošičku touto rukou. To je zase možno lepšie pre začiatočničky, ktoré nevládzu až tak. Dokážete si touto rukou pomôcť a vyjsť hore. To som možno mohla povedať v úvode, ale vy mi to odpustíte. Poďme teda 10 krát. Hop. Vrátime. 2. Vrátime. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Výborne.